Lenka a Adam sedeli v aute, objímajúc sa a rozprávajúc o živote. Všetko bolo pokojné až do momentu, keď sa z cintorína ozval prenikavý krik. Obaja sa strhli, ale Adam, cítiac potrebu ukázať odvahu, sa rozhodol ísť pozrieť, čo sa deje. Zostaň tu, hneď som späť, povedal Adam a vystúpil z auta. Lenka ho sledovala, ako mizne v tme medzi náhrobkami. Minúty plynuli, ale Adam sa nevracal. Strach a panika Lenku premohli a tak bežala domov k svojim rodičom. Na druhý deň ráno Lenka netrpezlivo čakala, že Adam zavolá alebo sa ukáže, ale nič sa nestalo. Telefón bol ticho a Adam sa nikde neobjavil. Rodina ani priatelia nemali o ňom žiadne správy. Lenkin strach rástol a tak sa rozhodla zavolať políciu. Hliadka prehľadala cintorín, kostol a okolité lesy, ale po Adamovi nebolo ani stopy. Lenka sa cítila bezmocne a zúfalo, preto začala prehľadávať internet a fóra v snahe nájsť niekoho, kto by jej mohol pomôcť. Po niekoľkých hodinách našla správu od niekoho, kto odporúčal kontaktovať 3 chlapcov, ktorí sa špecializovali na záhadné prípady – Marek, Andrej a Dávid. Dávid prvý kontaktoval Lenku a dohodli sa, že sa stretnú. Po krátkom rozhovore sa rozhodli spoločne s Marekom a Andrejom vydať na miesto, kde Adam zmizol. Bol to večer a tak sa znova ocitli pri starom kostole a cintoríne. Chlapci so sebou priniesli špeciálnu technológiu na odhalenie energetických stôp a anomálií. Prehľadávali cintorín a snažili sa zistiť, čo sa stalo. Ich zariadenia začali detekovať zvláštne energie blízko jedného z náhrobkov. Pozrite, tu sú stopy, povedal Marek a ukázal na čerstvo prekopanú zem. Po chvíľke hľadania našli čerstvo vykopanú jamu, do ktorej Adam spadol a zranil sa. Našťastie bol živý, ale zmetený a vystrašený. Pomohli mu vyliesť a všetci spolu sa vydali späť ku kostolu. Ten krik, to bol duch ženy, povedal David, prezerajúc záznamy z technológie. Podľa miestnych legend tu žije duch ženy, ktorá zomrela zo zlomeného srdca a nenávidí zamilované páry. Adam bol zachránený, ale záhada ducha zostala. Lenka bola vďačná za pomoc 3 chlapcov a rozhodla sa, že už nikdy nepôjdu na takéto opustené miesto. Tajomstvo kostola a cintorína ostalo nevyriešené, ale vedia, že sa tam skrýva niečo viac, než len staré náhrobky.